Milé kolegyne, kolegovia, som veľmi rád, že sa stretávame na takomto fóre a že máme spoločne ambíciu posunúť sa aspoň o ten milimetrik dopredu. Moje meno je Andrej Mitrik a ja som tu veľmi rád za spoločnosť našu rodinu ako laboratórium FeedLab. A chcel by som vám odprezentovať nový systém hodnotenia kukuríc, tak ako tu je napísané, nazvali sme ho ako SM systém a pozrieme sa na to spoločne, čo to je. Prejdeme si spolu, čo vlastne, aké kroky viedli k tomu celému, k tej ceste ku poznaniu. Pozrieme sa, aké sú tie optimálne zberové okná a prečo sme nastavili tie zberové okná sušín tak, ako sme ich nastavili. Vysvetlíme si princíp samotnej novej metodiky a v tom novom koncepte a v tom novom hodnotení si aj ukážeme konkrétny jeden hybrid od spoločnosti Decalb, ako vlastne sú vyhodnotené tieto hybridy. Ten nový systém hodnotenia má názov SM, z anglického ako Silage Maturity. Je to silážna zrelosť, to znamená, hodnotíme hybridy, kedy dosahujú určité parametre sušiny. Tých krokov a rokov, ktoré bolo potrebné urobiť, je hodne, lebo je to systém vyhodnotený z mnohých dát, z veľkého počtu rozborov a analýz. Toto je fotka z Jarabiny zo Severného Slovenska, kde sme mali toho roku nasiatých 35 hybridov od rôznych spoločností po 4 rady. Tu sú vzorky zabalené v takýchto vreciach, následne idú na analýzu k nám do laboratória. Na tejto jednej pokusnej lokalite bolo 35 hybridov, bolo realizovaných 5 odberov a každý hybrid bol 7 rastlín odobratý, takže tých rastlín bolo hodne. Následne sú prevezené vzorky k nám do laboratória. Tu je ešte taká vec, že tu boli stiahnuté ešte na spodku a na vrchu sťahovačku, aby tá rastlina bola tak, ako bola odobratá, aby v takom stave prišla aj k nám. No a za tento rok sme posekali u nás v labáku skoro 6,5 tony hmoty, čiže nie je málo rastlín. No a jak to aj trošku to vidno na tej vzorke, že vznútra je trošku už ako zaparená. A bola aj otázka, že keď vám pošleme vzorku aj kuriérom alebo doveziem ju, veď to už nebude to isté, alebo tá vzorka bude celkom iná, ako keď to analyzujeme hneď. Tak sme si túto otázku položili a zodpovedali. Na pokusnej lokalite Poprad, u Zemedáre Poprad, sme odobrali jednu vzorku z toho istého hybridu 7 rastlín, v ten istý moment druhú vzorku z toho istého hybridu 10 rastlín a jednu vzorku sme analyzovali hneď, to je táto, a druhú po 24 hodinách a sledovali sme zmenu, čo sa vlastne deje v tej rastline. Vyšlo nám to, že pri jednej prvej vzorke, ktorá mala 7 rastlín, hmotnosť bola 708 gramov na jednu rastlinu. Pri druhej, kde sme brali 10 rastlín, výsledok bol 685 gramov. Takže zo pár gramov bol rozdiel pri odbere 7-10 rastlín, čiže štandardizované aj z hľadiska počtu rastlín a hmotnosti. Z hľadiska živín tie rozdiely boli pár percentách, či z hľadiska škrobu, stráviteľnosti. No a keď si to celé vyhodnotíme štatisticky, a tak ako sa to má korektne, tak tie rozdiely sú v gramoch na kilogram sušiny fakticky do 1%, plus minus 1%. Čiže áno, ak je tá vzorka a ten poraz rovnomerný a zoberiem ako reprezentatívnu vzorku, správne ju zabalím, 24 hodín sa s tou vzorkou fakticky nedieje nič a tým pádom sa dá o tieto dáta oprieť. Vzorky, ako k nám prídu, odbalia sa takýmto spôsobom, ich režeme na našom systéme dvojstupňového rezania, kde vrchný spôsob rezania je priečné rezanie, následne je potom taký drvič, aby tá hmota vyzerala takto, čiže čo najjemnejšie, čo najmenšie posekané, aby sme fakticky získali homogénnu reprezentatívnu vzorku. Už keď tu urobíme chybu v tomto procese, darmo, že budeme najlepšie analyzovať, najpresnejšie, najlepšiu techniku použijeme, tu musíme mať dobrý základ, aby sme odobrali z toho množstva rastlín čo najreprezentatívnejšie množstvo. Takže prečo vlastne sme prišli s touto novou metodikou? Lebo doteraz máme FAO. No ale čo vlastne je FAO? FAO z hľadiska hodnotenia pre silážnu zrelosť, čo hodnotí? FAO hodnotí, kedy rastlina kvitne a hodnotí 3 body zrelosti zrna. To znamená, kvitnutie, to je celková sušina rastliny, kde si na úrovni
20, 15, 20%. To je veľmi skoro na silažovanie. Na druhú stranu FAO 3 body zrelosti zrna, kde celková sušina rastliny je 50 a viac, 40 a viac, čiže zrelosti zrna 55, 65 až 70. To je zase celá sušina rastliny na silažovanie už veľmi neskoro to, čo my potrebujeme. Takže nový systém, toto preskočilo, ten náš nový systém Silage Maturity hodnotí, na ktorý kalendárny deň dosahuje daný hybrid sušinu 30% a vychádza z reálnych dát na základe pokusov, ktoré sú realizované či tu v Nových Sadoch nad Nitrou, alebo aj na severných lokalitách východných, priamo z konkrétnych pokusov z výsledkov. Toto je kľúčové, čo znamená kalendárny deň, nie vegetačný deň, k tomu sa ešte dostaneme, ale kalendárny. To znamená, 365 dní máme kalendárnych dní v roku, číslo 1 je 1. január, 365 je posledný deň v roku, čiže keď hybrid dosahuje sušinu 30% na 270. kalendárny deň, tak 270 deleno 30 máme koniec septembra. Čiže fakticky, kedy, v ktorom dátume ten hybrid dosahuje sušinu 30%. Keď si to pozrieme z hľadiska porovnania toho, čo máme teraz, FAO, tu sú FAO skupiny z rôznych osivárskych spoločností a tu sú silážne zrelosti SM skupiny konkrétnych hybridov, tak fakticky, ak by to sedelo, že keď tá FAO skupina korešponduje s tým, kedy to dozrieva, tak by to malo byť ako v jednej linke. Keď si zoberieme 260. kalendárny deň, kedy ten hybrid dozrieva, tak v tejto jednej skupine dosahujú sušinu na rovnaký kalendárny deň. A tie hybridy sú tu od FAO 135 po 270. Čím je tá bodka tmavšia, tým tých hybridov bolo viac s týmto hodnotením. Čiže trend tu vidíme, že voľaký tu je, ale či v tejto skupine rozpätie je veľmi široké. To vidíme aj v praxi, že častokrát sa stáva, že to FAO kúpime ako najskoršie a on to dozrie niekedy neskôr, niekedy skôr, niekedy rovnako ako to, čo malo dozrievať neskôr. Čiže naozaj to FAO nám nekorešponduje s tým, ono to nie je zlá metodika, ale nehodnotí to, čo my potrebujeme, a to je silážnu zrelosť, lebo FAO toto nehodnotí. Čiže my sme vytvorili systém, kde je komplexný popis hybridu na 3 úrovniach sušiny, 25, 30, 35%. Prečo tieto 3 úrovne? Pretože pod 30 sušinu nám odtekajú silážne šťavy, to nechceme. Na druhú stranu potrebujeme vedieť, aká je dynamika toho predsilážneho okna, čiže akou rýchlosťou ten hybrid dozrieva a koľko mám času, už keď som v tej fáze, už sa mi treba pripravovať na ten daný zber. Prečo nie viac ako 30-35? Pretože z tých všetkých množstva dát, to už sú tisíce, nám vyšlo jednoznačne, že kulminácia či výnosu energie z jednej rastliny, či výnosu sušiny z jednej rastliny, všetko kulminuje vrátane stráviteľnosti NDVčky, škrobu v tomto rozmedzi 30-35. Od 35 sušiny už viac strácam ako získavam a na druhú stranu už od 35 sušiny vyššie môže byť problém z hľadiska fermentácie, lebo obsah vodorozpustných cukrov klesá pod 10% a už aj utlačenie je výrazne náročnejšie. Čiže v tomto systéme to zhrnutie je v certifikáte silážnej zrelosti, to, čo si aj prejdeme vo finále. Určujeme, na ktorý kalendárny deň dosahuje sušinu 30% aj 35%. Máme komplexný popis živín, čiže je to nielen pre agronóma, ale aj pre zootechnika, že sa pozeráme na tú kukuricu komplexne z pohľadu aj výnosu, sušiny, živín a tak ďalej, ale aj pre zootechnika to, čo jeho zaujíma, stráviteľnosť vlákniny a koľko mlieka z tej kukurice viem nadojiť. Výsledky sú vždy porovnávané na rovnaký základni. Toto je dôležitý moment, lebo tak, ako sa hodnotí, a to, čo sme naučení, že výnos suchého zrna hodnotíme pri štandardnej vlhkosti, tak pri siláži nemáme toto. Preto tie sušiny sú zjednotené a štatisticky každý hybrid vyhodnotený na rovnakej báze, aby sme porovnávali na rovnakej úrovni, lebo môžeme porovnávať hybridy na 30 aj na 35 sušine, ale to nie sú na rovnakej úrovni. Budú mať úplne iné živiny. Čiže vytvárame fakticky rodný list
ku každému hybridu a každý hybrid musí byť sledovaný počas celej vegetácie 4 až 5 odberov. No a čo sa v tej kukurici deje, je to, že obsah sušiny, tu je celej rastliny, prečo to 30-35 okno sušiny, je to, že fakticky v tej úvodnej fáze, keď tá rastlina má nejakých 20% sušiny, tak v tej kukurici to je fakticky cukrová trstina. Ona má 20 až 25% cukrov, čiže to je veľa. Coca-Cola má 10% cukru. Čiže dvakrát Coca-Cola je v tej úvodnej fáze. Ako tá kukurica postupne dozrieva, pribúda obsah škrobu a ešte sa tvoria ďalšie cukry. No a tá zelená krivka je suma cukry a škrob a kulminácia je medzi 30-35. Už od 35 sušiny už nepribúda viac cukrov, ako sa mení, už len fakticky dochádza k transformácii cukrov na škrobu a nepribúda väčší obsah cukrov navyše. Čiže celková suma už nám nestúpa. Keď ten istý graf preložíme, ja som vytiahol od 2016 roku, ale už od 2006 by to bolo už skoro 15 000 výsledkov, rozborov, tak je to fakticky toto isté v takýchto bodkách. A to už je iná sústava, čiže to naozaj potvrdzuje to, že tie výsledky stoja na rovnakej základni a tie linky sú úplne jasné. Z hľadiska stráviteľnosti, opäť robili sme v roku 2012 pokus, kde tu je sušina celej rastliny a rozdelili sme kukuricu na zelenú časť samostatne, klas a zrno. Ako sa vyvíjal obsah sušiny ku zvyšku rastliny. Tak fakticky sušina celej rastliny, ona relatívne stojí až do 35 sušiny. Tu máme sušina zelenej časti, má nejakých 25 sušinu. Keď zoberieme sušinu klasu, to je to, čo mení sušinu celej rastliny. Tak sušina klasu už je, keď zoberieme na 35 sušine, už nejakých 45, no a zrno už má skoro 55. A to je to, čo zvyšuje tú sušinu, no ale z hľadiska stráviteľnosti od pána Mertensa, pri 70% narušení zrna, tá stráviteľnosť od 35 padá pod 95%. A to je potom to, čo keď máme sušinu 38-40, už je to zrno ťažko narušiteľné a už ho potom vidíme vo výkaloch a to sú drahé peniaze, ktoré nám utekajú vonku. Keď sa pozrieme na FAO 230, to je 24 hybridov v 5-ročnom sledovaní, pozreli sme sa na to, kedy dosiahli sušinu 30%. Rovnaká FAO skupina 230, 24 hybridov, 11 dodávateľov, tak ten rozdiel medzi tým najskorším a najneskorším v jednej skupine 230 FAO bol 28 dní. Čiže mesiac. A mali by dozrievať rovnak. A vidíme, že nedozrievajú rovnak, čiže to FAO jednoducho nie je to, čo ten nástroj, ktorý je ideálny na hodnotenie silážnej zrelosti. Fotka zo Zemedaru Poprad, tam bolo, tuším, nejakých tiež 30 hybridov po 4 rady vysiatých. Krásny pokus. Z tohto pokusu, ako to potom vyzerá, je to, že my robíme tých 4 až 5 odberov kvôli tomu, že netrafíme presne 25 sušinu nikdy, ani 30, 35, náhodne áno. Ale to je to, že tých bodov, tie body odberové vidíme tu, z hľadiska sušiny, no ale fakticky ani v jednom bode sme sa netrafili tam, kde sme, no ale na základe štatistického vyhodnotenia my spätne vieme vyhodnotiť na tých konkrétnych úrovniach sušiny to, čo potrebujeme. Preto je potrebné do toho vložiť aj veľa práce, lebo to nie je jednoduché odobrať 4 až 5 odberov, každý týždeň až 7 dní tam chodiť, odobrať, posekať, spracovať, ale jednoducho inak ako takto to nejde, keď to chceme urobiť poriadne a korektne. Takže ešte raz, na týchto troch úrovniach sušiny to hodnotíme. Takýto silážny certifikát už vlastne aj v katalógu od firmy Bayer už sa vyskytuje a prezentujeme ho aj na ďalších seminároch. Pozrime sa na to bližšie spolu. Ten silážny certifikát, toto je to finálne, lebo tých dát za tým je XY, ale pre vás ako pre chovateľov musí to byť jednoduché a praktické, aby sa to dalo aplikovať do praxe. Čiže vidíme tento konkrétny hybrid, že to je zo severných lokalít. Zatiaľ máme rozložené ako severné a južné lokality, lebo
takto to zatiaľ vidíme aj z hľadiska tých lokalít ako najideálnejšie. Čiže vidíme, na ktorý kalendárny deň dosahuje sušinu 25, 30, 35, aké je predzberové okno a zberové okno. Čiže tento hybrid konkrétny fakticky 3 týždne je v rozmedzi 30-35 sušiny, takže ak mám zber 2 týždne, kľudne si ho môžem zobrať, lebo bude mi dozrievať pomaly a fakticky ten prírastok sušiny percenta na deň je v tabuľkových normách, by sa tak dalo povedať. Keď sme porovnávali z týchto južnejších oblastí a tuxnových sadov, už sa ukazuje, že štandardný prírastok sušiny tých 0,3% už nie je takým štandardom, skôr tu už je to ku 0,4 až 0,45. Takže to otepľovanie vidíme a je, že predsa v týchto južnejších lokalitách to ide rýchlejšie. No a pre agronóma to, čo je kľúčové ešte výnos sušiny, opäť na 3 úrovniach a s akým prírastkom, čo získavam a čo tým dozrievaním ten hybrid získava, čiže od nejakých 14,5 tony sušiny z hektára až po 16,3. Tá druhá spodná strana, opäť na tých 3 istých úrovniach sušiny, vyhodnocujeme to, čo zase zaujíma zootechnika, je stráviteľnosť vlákniny 30-hodinová a to, čo je ešte kľúčové, EPMP, mlieko kus na deň. Čo to znamená? Keby tá krava žrala len toto krmivo, nič iné, zmestí sa do nej nejaké množstvo hmoty, to množstvo hmoty má nejaké množstvo energie, keď odpočítame záchovnú potrebu, máme množstvo mlieka, ktoré môžeme použiť na mlieko. Fakticky jednou slovom, toto je kvalita a tento druhý parameter, množstvo mlieka z hektára, je parameter kombinácia tohto spolu s výnosom. Čiže máme pohľad na to, či ten hybrid je nielen kvalitný, ale či je výnosný, alebo či to je skôr hybrid, ktorý má vysokú výnos, ale menšiu kvalitu, alebo možno super kvalitu, ale nižší výnos. No a na záver, v ktorých to bolo v lokalitách hodnotené, či tento rok, tento hybrid bol v tomto prvom roku, lebo to je novinka, ale na 3 lokalitách a dozrel v priemere na 260. kalendárny deň, čiže 17. septembra. Z 3 lokalít. Toto je vlastne výsledok, ktoré dosiahol. Takto vlastne máme popísané aj hybridy, ktoré boli tu v Nových Sadoch testované, respektíve na východe z Budzy, ešte mali sme aj pred rokom v Janovíku. A čiže komplexné hodnotenie hybridu, a ono to nie je na to, že čo je lepšie, čo je horšie celkom, ale je to na to, čo daný chovateľ v konkrétnych podmienkach potrebuje. Pretože niekto možno môže si dovoliť ísť po kvalite, keď má veľa hektárov a dostatok krmiv. Niekto na druhú stranu zase musí ísť, to, čo sme videli na tej prvej strane, fakt do najväčšieho výnosu, no lebo potrebujem tie kravy niekedy len nachovať, keď je obecne málo hmoty, keď je zlý rok. Čiže vyberám si to, čo potrebujem pre daného chovateľa, ale stále porovnávam vždy na rovnakej báze, že keď si zoberiem 2 certifikáty vedľa seba, vyhodnocujeme v rovnakom systéme. Takže ešte raz na komplexnom pohľade hodnotíme, v ktorých lokalitách to bolo testované a v ktorých rokoch. Čím viacej rokov a čím viacej lokalít, tým je tá sila toho certifikátu silnejšia. To by som aj rovno chcel vyzvať aj na spätnú väzbu od vás, od chovateľov, lebo to, čo by som aj chcel prizukovať, nie je to, že my sme prišli s metodikou a tá je ako už nemenná. Práve naopak, veľmi radi budeme na spätnú väzbu od vás, čo ešte by sme potrebovali doplniť, upraviť, aby to bolo čitateľnejšie, lebo je to modulárny systém a ten systém má slúžiť vám v prvom rade, aby ste vy ho vedeli aplikovať a posunúť sa spoločne dopredu. Čiže hodnotíme, aké to má, na ktorý kalendárny deň to dozrieva, aké to má výnosové charakteristiky a dynamiku prírastkov, komplexný popis živín od škrobu, cukrový škrob, stráviteľný škrob, obecne podľa Mertensa z roku 2002, pána Mertensa, hodnotíme stráviteľnosť vlákniny, kľúčový parameter, množstvo mlieka, koľko vieme nadojiť a získať, čiže tento hybrid dosahuje pri 35-ke už vysoké parametre v mlieku, ale už dozrieva na 284. deň 35-ku sušinu, čož vlastne v podhorských podmienkach u nás je už október a tohto roku október znamenalo, že už bol mraz.
Takže áno, tu v podhorských podmienkach s týmto hybridom môžem rátať, že mi dozrie na 30, ale na 35 za tento rok 25, teda už minulý, by 35 nedosiahol. To je aj to, že čím mám viacej rokov, lebo keby sme skombinovali 24 rok a 25 rok, tak máme priemer fakticky suchého a teplého roku v kombinácii mokrejšieho a chladnejšieho roku a tie dáta budú opäť silnejšie. No a vo finále zaradenie toho hybridu do SM skupiny 260, lebo vždy je to zaokrúhlené na celé číslo, respektíve na 5. No a v rámci toho vzniká aj publikácia Silažná zrelosť, ktorú sme vydali. Teraz bude prekladaná aj do češtiny s Profipresom. No a ja som veľmi rád, že aj spoločnosť Bayer je aj ako zlatý sponzor tejto metodiky, lebo bude a už je vydaná v angličtine. Čiže opäť aj takto chcem poďakovať ešte raz za podporu a za to, že je tu aj z druhej strany ambícia posunúť opäť to hodnotenie kukuríc na novú úroveň. Takže z mojej strany toľko, keď sú nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem.